Ladies and gentlemen, dámy a páni, toto je nový príbeh The New City Story. Cechy, dielne, majstri a ich New Art Factory. Náš príbeh pokračuje. To be continued. Welcome to the Traditional Craft Avenue. Leather Studio je nová garbiarská. Kabelky a accessories zo Švajčiarska. Mäso od chovateľov vyrábame stále fair. Please welcome Kebab King of the main square. Ihly a sponky, please forget it, daj sa svete. Keď chcete tetovať, počmárame vás, kde chcete. Barbieri, že stará škola, old school and zero level? OK, tak barbershop, aj dnes by som to vedel. Kde boli cechy, dnes máme brand. Kde bola dielňa, je studio or second hand. Kde bola robota, enjoy experience. Kde bola krčma, adventure for all your sense.